Pozdravujem sledovatelia. Dneska, ako vidíte, téma a nadpis. Chcem sa s vami baviť o sieťovom marketingu. Či je to legálna forma podnikania, či je to len nejaké privyrábanie, alebo naopak strata peňazí. Samozrejme, všetky tri možnosti sú pravda. A má to nejaké postupnosti a zákonitosti. Keď pozriete do ChatGPT alebo proste do nejakých kníh, tak sieťový marketing oficiálne je schválená forma podnikania od roku 1979, kedy pán Andel a pán Rich DeVos vyhrali súd v Amerike a vlastne začali s firmou Amway a odtedy sa dá sieťový marketing nazvať ako legálna forma podnikania. Samozrejme, za tie roky, ktoré tu sieťový marketing je, tak už aj našim malým Slovenskom prebiehli desiatky, ba stovky firiem, ktoré sa tvárili ako sieťový marketing, aj dodnes sa tvária a nie sú sieťovým marketingom. Sú takou tzv. Pyramidou alebo firmy, ktoré tu za chvíľu sú, ale za 2-3 roky tu jednoducho nebudú. Hej. Ako oddeliť tieto firmy a ako zistiť tú správnu vec je naozaj dôležité a dneska by som vám to možno v tomto videu na základe tých mojich skúseností vedel povedať, pretože za tie roky, čo to robím, a je to 18 rokov, ma oslovil naozaj asi stovky firiem a väčšina z nich samozrejme tu za 2-3 roky vôbec nebola a dneska o nich nikto ani nič nevie. Bola tu rôzna vlna rôznych kartičkových hier, kde ľudia vkladali nejaké peniaze za to, že budú mať nejaké dodatočné zľavy, dávali sa peniaze do obálky a poslalo 10 ľuďom. Hej, predávali sa rôzne veci a dostávali sa rôzne provízie za registrovanie ľudí a tak ďalej a tak ďalej. Hej. A samozrejme, ako si vybrať firmu, aby som to naozaj vedel podnikať, aby som si nepokazil svoje meno, aby som naozaj reálne vedel získať nejaké tie peniaze a pasívne príjmy, tomu hovorím už umenie, priateľa. Ale nie je to až také umenie, pokiaľ si dneska dopočúvate to video do konca, kľudne si môžete odber, aby vám neušli ďalšie videá, tak pochopíte, že je to veľmi jednoduché, pokiaľ sa riadite niektorými pravidlami. Bohužiaľ, dneska ľudia neriešia nejaké veci, ktoré teraz budem hovoriť, ale keď idú kupovať chladničku napríklad do Elektrodomu alebo do nejakého iného obchodu, tak vedia, čo chcú, vedia, aký rozmer má mať tá chladnička, vedia, aké by mala byť farby, potom sa pozerajú, koľko papá energie, hej, a aký má priestor, koľko je z toho mrazia, koľko chladnička. Čiže majú nejakú tú predstavu, keď si niečo kúpiť idú a vedia, za čím idú. Keď si vyberá niekto sieťový marketing, tak málo kedy si spraví nejaký prieskum trhu, troška nad tým porozmýšľa, popýta sa ChatGPT alebo nejakého iného chatbota, ale v podstate alebo pozrie nejaké knihy, ale väčšinou sa nechá zlomiť nejakou emóciou pri stole od nejakého svojho známeho alebo menej známeho človeka, ktorý mu nasľubuje, ako všetko to bude tunak s ním v tomto meste a koľko bude zarábať a všetky možnosti, ktoré tam má. Ten človek podľahne emóciám, podpíše nejakú zmluvu, vloží nejaké peniaze, ale v podstate nedobre si to rozmyslel a nedal pozor na to. Hej. Pozriem pár vecí. Dneska na Slovensku oficiálne nájdete aj viac ako cez 500 firiem, ktoré sa tvária, že sú sieťový marketing, ale reálne nejakých serióznych firiem tu možno spočítame na dvoch rukách, možno 15, nech 20 prstov dokopy. A čo by som vám mohol povedať, tak prvý, tak je dôležitá vec sieťového marketingu, a to som nevymyslel ja, ale píše sa to v knihách, že firma je ekonomicky a aj finančne stabilná a dlhodobo, pokiaľ firma prežila aspoň 15 rokov svojej existencie. Pýtate sa prečo? Pretože jedna firma zo 100 štatisticky prežije 15 rokov svojho života na báze sieťového marketingu, ale nie len na báze sieťového marketingu, ale aj bežné firmy dneska, keď som bol napríklad v Trnave, tak som zistil, že tie kaviarne, ktoré tam boli, už tam vôbec nie sú, a úplne inak vyzerajú, jedna tam už vôbec nie je, a to som tam bol pred 2 rokmi. Hej. Čiže naozaj aj iné podniky vznikajú a zanikajú, niektoré vydržia naozaj roky, ale niektoré v podstate len pár rokov. V sieťovom marketingu 1 zo 100 prežije 15 rokov, to je štatisticky, tie štatistiky sa robili hlavne v Amerike teda, pretože tam je ten sieťový marketing naozaj dlhšie ako tu. A v podstate, prečo to tak je? Sú tam rôzne možnosti, prečo to tak je, pretože jedna vec je, že majitelia sa za tých 15 rokov proste mohli nejak nasýtiť alebo získať tie peniaze, pre ktoré to robili, a už ich to viacej nebaví a proste nevedia tomu podniku dať viacej, a tak ten podnik upadá. Môžu nastať nejaké rôzne logistické problémy alebo výrobné problémy, pretože za 3, 4, 5 rokov sa siete rozrastú sa do viacerých krajín v niektorých prípadoch a zrazu v podstate dojdú nejaké suroviny, alebo sa môže stať, že nejaký produkt v podstate neprešiel, alebo teda
musel ísť na súd, proste nemal nejakú kontrolu, nemal nejaký certifikát alebo spôsobil nejaké zdravotné problémy. Aj toto sa kľudne môže stať. Môže sa stať, že to nezvládnu logisticky, finančne, alebo neinovujú a trh ich jednoducho pomaly, ale isto odsunie na vedľajšiu koľaj. Tak ako hovorím, pokiaľ by som si dneska mal vybrať a chcem do toho obetovať svoj život, svoj voľný čas, hlavne na tom začiatku svojich priateľov a známych, tak určite by som vylúčil práve túto vec a určite by som hľadal firmu, ktorá má 15 rokov. Ja viem, že tí, ktorí tú firmu robia, ktorá nemá 15 rokov, vám povedia, že aj tá, čo má 15 rokov, kedy si začínala, to je pravda, ale máte oveľa väčšiu šancu, že tu o 10 rokov tá firma bude, keď ste si už vybrali tú 15-ročnú a že ten svoj čas a tú svoju energiu, ktorú ste do toho dali, že vám to prinesie svoje ovocie. To je prvá z vecí. Samozrejme, tie firmy, ktoré majú rok, 2, 3 a sú na trhu, tak vám budú hovoriť, že vy ste tu prvý a tú firmu, ktorá má 15 rokov, už pozná každý a tak ďalej, ale nie vždy je to úplne pravda. Takže ešte raz, prvé kritérium, aby mala aspoň 15 rokov. Druhé kritérium, naozaj, na ktoré nesmiete prehľadať, v podstate je to, že za čo je ten človek vyplácaný. Ak je človek vyplatený za to, že prinesie ďalších ľudí a tí ľudia musia vkladať nejaké peniaze, tak je to znak pyramídy a nevydrží to naozaj dlho. Hej. Samozrejme na tom začiatku, hlavne pri tovarom sieťovom marketingu, je úplne bežné, že sú nejaké štartovacie balíčky. Je to preto, aby si ľudia mohli vyskúšať nejaké tie produkty, aby vedeli, s čím robia, aby mohli tie produkty ponúkať ďalej. Takže v tomto je to úplne normálne. A prakticky nie sú to tisíce, alebo nemali by to byť tisíce. Pokiaľ by to boli, zase je problém. Hej. Sponzor nad nimi môže byť vyplácaný len z tých produktov, ktoré si človek odoberie. Pokiaľ ľudia vkladajú navyše nejaké peniaze, a tých firiem som taký stretol naozaj veľa, tak v podstate je to znak pyramídy a nevydrží to dlho. Spadne to vtedy, keď prestane byť sponzoring, ľudia nebudú hore mať z čoho vyplácaní a prestanú to robiť. Tretia vec, ktorú by som si všímal, priateľia, je to, že či ten tovar, ktorý sa predáva, je spotrebný. Pretože keď nie je spotrebný, ten tovar sa nemíňa, tak sa nejedná o sieťový marketing, ale jedná sa o tzv. Štruktúrovaný marketing. To znamená, že sa musia hľadať stále noví a noví ľudia. Ak raz predávam hrnce s 20-ročnou zárukou, alebo madrace s 10-ročnou zárukou, tak v podstate svoje okolie, svoju dedinu, svoje okresné mesto si za nejaký čas jednoducho vybijem a potrebujem ísť ďalej a ďalej. Lenže pokiaľ chcem sieťový marketing, tak v tom meste chcem nájsť aj ďalších ľudí, ktorí budú predávať tieto veci a tým pádom tí ľudia jednoducho po čase nemajú komu a nemajú kde a musia ísť ďalej a ďalej. Hej. To samé je v podstate aj pri rôznych finančných produktoch, kde je to tzv. Štrukturovaný predaj taktiež. Takže to sú také 3 dôležité znaky, na ktoré by som si na tom samom začiatku dal pozor. Čo vám môžem poradiť, je obrovsky dôležité, či tá firma naozaj má aj nejaké leadership, či má nejaké priame školenia priamo tu na Slovensku, či majú nejakých lídrov, ktorí vám majú čo odovzdať, alebo vedia vás vyškoliť, vedia vyškoliť vašich ľudí, taktiež by som si na to dal veľký pozor. No a samozrejme, pokiaľ si môžem vybrať a pozeral by som sa na to, tak by som sa pozrel, či už v tej danej krajine niekto aj úspel. Alebo či stále rozprávajú o niekom, kto žije v Nemecku alebo hlavne v Amerike a príde tu urobiť seminár raz za rok, niečo takéto, hej. Samozrejme, okrem iného, tá firma musí mať fungujúce produkty, pretože bez toho taktiež dlhodobo fungovať nebudeme, ale väčšinou v tom sieťovom marketingu ten produkt je nadštandardný, pretože nemá reklamu a musí sa predávať jednoducho dobrými skúsenosťami a recenziami. Takže naozaj sieťový marketing, pokiaľ si vyberiem ten správny, ako som povedal, mal by mať 15 rokov, sa opakujem. Po druhé, samozrejme, nemalo by to byť vyplácané zo vstupov ľudí. Po tretie, mal by tam byť spotrebný produkt. No a priatelia, potom už je na vás, že či to bude podnikanie, privyrobenie, alebo to bude len míňanie peňazí, ako sa povie. To míňanie peňazí je vo veľkých úvodzovkách, pretože vy si kupujete produkty, ktoré máte za podstatne lacnejšiu cenu, keď ste v systéme zaregistrovaní. Míňate ich, lebo by ste ich aj tak kupovali niekde inde, niekde v drogérii, v lekárni, alebo záleží, čo robíte. Čiže to nie je míňanie peňazí, to je ušetrenie peňazí, by som to nazval. A nie ste nútení proste objednávať každý mesiac. Keď si objednáte, máte tam zľavu a môžete byť spokojní. Keď nechcete, neobjednáte. Či to bude pri vyrobenie, priatelia, tunak, to už všetko záleží len ale na vás. Hej. Je veľmi dôležité, kto vás vedie, ale hlavne, ako vy máte nejakým spôsobom predstavu, či naozaj túžite po nejakej zmene v živote, či chcete nahradiť tú svoju prácu, či vás baví, hej. Naozaj zásadná otázka, priateľa, pre mňa vždycky na tom začiatku bola a nemal som úplne zlú prácu, či sa viem za najbližších 3 až 5 rokov posunúť tej svojej práci. Či tam viem zdvojnásobiť svoj príjem, či môžem naozaj reálne kariérne rásť. Hej, a ak to tak nevidíte, ak tam tá možnosť nie je,
A ešte je tam možnosť, že vás to baví natoľko, že ste ochotní ďalších 15-20 rokov chodiť do tej istej práce, kde sa každý deň neposuniete. Ale to je niekedy aj taká troška, sám sebe sa tak troška povyhováram, prečo tam vlastne chodím, prečo nezmením, pretože ma to baví, hej. Či vás to baví, priatelia, zistili by sme možno vtedy, keby ste mesiac do tej práce chodili zadarmo. Ak by ste tam chodili aj tak, tak vtedy by vás to naozaj bavilo. Hej, ale to samozrejme nechám na vás, nechcem na nikoho z vás útočiť, ale reálne, ak sa v práci neviem posunúť, tak by som sa možno obzeral, možno si začal tvoriť nejaké zadné dvierka, začal v nejakom sieťovom marketingu, pomaly ale isto sponzorovať prvých ľudí a pracovať so sebou, pretože naozaj v sieťovom marketingu zo začiatku je to privyrobenie, pretože mením svoje myslenie, je to tzv. Školné, troška sa musieť naučiť nové veci, prísť na tie semináre, stráviť s tým nejaký čas, vyskúšať tie produkty, proste byť o tom presvedčený. Ale potom samozrejme, pokiaľ do toho pridám plyn a ukážem to viacerým ľuďom, tak to môže veľmi, veľmi rýchlo nahradiť príjem z vášho zamestnania. Mne to netrvalo ani 1 rok. A potom, každý ďalší rok, priatelia, sa váš príjem naozaj v sieťovom marketingu môže zvýšiť nie 10-20%, ako to je bežne v práci, alebo o infláciu. V sieťovom marketingu viete z mesiaca na mesiac spraviť 10-20% príjmu. A za rok úplne v pohode, naozaj nás aspoň tie prvé 3 roky, viete každý rok minimálne zdvojnásobiť, ba niekedy aj strojnásobiť svoj príjem. Ja keď tak spätne zoberiem, tak keď začal som v roku 2007, po prvom roku som mal vyše 1000 eur, ale v druhom roku, na konci druhého roka som mal viac ako 3 500 eur, čiže, a potom to bolo viac ako 5,5, čiže naozaj, keď človek reálne chce, tak naozaj môže dosiahnuť, koľko on chce. A ako hovorím, môže to byť podnikanie, pretože dneska ten človek, keď robí ten sieťový marketing 5-10 rokov, robí 100 000 eurové obraty mesačne. A priatelia, nemám ani žiadny sklad, nemám zamestnancov, nemám asistentov, nemám ani nejaké prepravné auta, ani nič, ale podnikám, pretože naozaj každý mesiac urobím ten obrat. Reálne má človek svoju SROčku, platí dane, odvody a tak ďalej. Čiže naozaj je to podnikanie a je to najjednoduchšie podnikanie. A človek, ak si chce vyskúšať alebo túžil niekedy podnikať, mal by si vyskúšať sieťový marketing, pretože ak mu nepôjde sieťový marketing, to znamená len to rozprávanie s ľuďmi a predávanie toho produktu, veľmi ťažko si viem potom predstaviť, že by mu šlo bežné podnikanie, kde potrebuje zainvestovať 10, 20, 30, 40, 50 tisíc eur, riešiť ďalšie a ďalšie veci a byť v práci od rána do večera, priatelia. Verím, že som vám troška otvoril oči týmto, že čo je sieťový marketing, ako si ho vybrať, ale naozaj, ak chcem reálne tam tráviť istú časť svojho života, venovať tam svoj voľný čas, zobrať a zaregistrovať svojich známych, tak sa popýtajte proste na ten sieťový marketing, pozisťujte si niečo o ňom. Hej, zľava, správa, buďte proste troška, ako keď idete kupovať tú chladničku, aspoň tie základné veci, a jednoducho potom, keď si správne vyberiete, nepotrebujete meniť každé 3 až 5 rokov. Ak si raz vyberiem správne, tak prakticky robím celý život ten istý sieťový marketing, ako robím napríklad ja. Priatelia, držím prsty, ak nechcete, aby vám uniklo ďalšie video, dajte odber tohto kanálu a ako som slúbil minule, minimálne 2 do týždňa sa budem snažiť vždycky na tému sieťový marketing. Majte sa krásne, dovidenia.